Ak tvoje decka v byte znova skočia z gauča, prerazia strop k susedom. Pozri sa na toto. Vo vnútri je už zrekonštruované. Žiadne búranie, len sa nasťahuješ a bývaš ako človek. Koniec slepej ulice. Žiadne autá, žiadny hluk. $5000 m2 to nie je pozemok, to je súkromný štát a je len 5 minút od mesta. Decka vyhodíš na dvor a máš svätý pokoj. V obci máš škôlku, obchod aj poštu. Ak chceš, aby tvoje deti vyrastali na vzduchu a nie pred displejom, tak mi volaj hneď, lebo tento dom dlhovoľný nebude. Jasne, zvonku ešte budeš chcieť zatepliť a hodiť novú strechu, ale základy sú neprestrelné. Máš tu garáž, letnú kuchyňu a priestor na čokoľvek.